The country, what an international race this is. From Bratislava in Slovakia, it's Miroslav Sloboda on a Lackey RT53 Kawasaki. Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás pri ďalšom pokračovaní našich podcastov, našich krátkých videí z rubriky MR Pocket, kedy sa rozprávame so zaujímavými ľuďmi a po rozprávaní s Marekom Slobodníkom, ktorý cestuje po Indii, tu máme ďalšieho parádneho hostia, vy ho už môžete vidieť teraz a znovu sa spájame niekam do zahraničia, konkrétne teraz na ostrov Man, ktorý už keď som samotný povedal, tak už určite budete vedieť, o čo ide. Rozprávame sa o legendárnych pretekoch, ktoré sa konajú na tomto ostrove. Tourist Trophy Isle of Man a pred sebou máme, a môžete vidieť, Mira Lakyho Slobodu, čo je aktuálne jediný Slovák, ktorý sa venuje vlastne road racingovému závodeniu na ostrove Man. My ho sledujeme v podstate od jeho prvej účasti ešte na Manx GP, čo je vlastne predchodca alebo prvý vstupná brána do týchto pretekov TT. No a on napriek istým veciam, o ktorých sa budeme rozprávať, ja som nebol si celkom istý, že tento rok sa zrovna TTčka zúčastní, ale je tam a má tieto preteky už za sebou, takže my si v krátkosti s ním pokecáme. Takže pozdravujem ťa, Lucky, na tento vzdialený ostrov. Okay. Ďakujem veľmi pekne, že si našiel na nás čas. Ty už máš za sebou aj tréningy, aj preteky, všetko, takže všetko toto si preberieme. Ja sa ale vrátim ešte do jesene minulého roka. My sme si vtedy dvaja dokonca telefonovali tak súkromne úplne, že mimo, jak také dve mačiatka sme sa ľutovali, ktorý je viacej doráňaný, jeden s dolamanou chrbticou. A ty si mal za sebou tiež jeden nepríjemný pád na záver minuloročnej sezóny. Takže v krátkosti nám povedz o tomto, nech máme aj nejaký kontext. Ako nebol by to až taký strašný prúser, som mal tú otvorenú zlomeninu stehnej kosti. To ma pošrobovali, všetko fajn, len potom prišli nejaké tie komplikácie a tie ma trošku ako vyradili z rína chvíľu. No. Takže chvíľu. Zima bola krutá. Takže namiesto prípravy bolo liečenie sa. No. Tak otvorená zlomenina stehnej kosti není zrovna jednoduchá vec, tak sme si vtedy ešte hovorili, že aspoň, že dobre, že sa to stalo na tú zimu, že sa cez zimu dáme do sezóny dokopy, takže prišla nová sezóna, ja som začal jazdiť na motorke v marci, ty si začal kedy jazdiť na motorke? Ja som bol prvýkrát skúsiť 8. marca v Španielsku a Peťo Besedi vzítal, že tu mi tam ako zobrali, že chcem to vyskúšať, aby som vedel, či to má vlastne zmysel niečo riešiť túto sezónu. Ja tam som dal nejakých 2,5 tréningu, hovorím si, dobre, šlo by to. Na motorke viem ísť, nejak to dávam, takže keď do toho dám nejaký tréning, tak to pôjde, tak som začal rozmýšľať tým štýlom, že idem, teda určite. No. Že ideš teda určite, ako vtedy si začal rozmýšľať, že by si išiel teda aj na Man, hej? Ako plán to už bol predtým, ale toto som potreboval otestovať, či to má vlastne zmysel riešiť, že jak som na tom fyzicky, že či to bude nejaká komplikácia pri jazdení alebo nie, lebo nebol som úplne zrovna najviac fit. A tam som vlastne oskúšal na motorky, že vlastne dá sa to. A už že potom ostatné je od tebe, ne? Jasné. Takže v marci si zistil, že sa to teda bude dať a viem, že tá príprava na Man nie je vôbec jednoduchá ani po tej finančnej a tejto stránke, čiže vtedy definitívne tak nejak si sa rozhodol, že to pôjde a že sa do toho pustíte aj tento rok, hej? Áno, to bola jedna z tých vecí, vieš, ono to je vždycky poskladané z tých viacerých častí, to bola jedna z tých častí, že vlastne, že áno. Ja už predtým som povedal, že pôjdem, lebo proste to, keď si dáš takúto to plán, tak máš nejakú víziu a tým pádom sa ti ľahšie k tej vízii kráča, ako keď žiadnu nemáš. Jasné. Chápeš? Jasné. Pustil si sa aj do sezóny, samozrejme, takej tejto, poviem, že našej, československej, takže viem, že si ešte absolvoval nejaké preteky tuto pred odchodom na ostrov. Aké to boli a ako sa ti tam darilo, teda upevnilo ťa to v tom? No, začal som teraz neviem, či na jarnej cene Brna, alebo či na Slovakia ringu. Ja neviem, lebo išiel som moc na Slovakia ringu, nejaký test day, voľné jazdy. Jarnice na Brna, tam som bol nejaký 27. v prvom závode, alebo niečo takéto, že proste, že nešlo to. Pomaly som bol.
Vieš, to je v hlave, musíš proste vždy ten pár nejako rozchodiť, ten posledný nebol zase pekný. A tie skúsenosti z Brna predtým tiež neboli pekné, tak všetko to rozchodiť. Ale pomaličky som za každým som zrýchloval, ak som sedol na motorku, tak som videl, že proste má to zmysel. Pokiaľ ideš stále rýchlejšie, tak to má zmysel. Keby som stagnoval alebo spomaloval, by to bola somarina. Ale keby som videl, že to ide stále dopredu, tak vlastne tam v tom Brne, tam som ten druhý závod bol lepší, ale tiež akože tam som zajazdil aj tiež nejaké také nezmyselné miesto. A jazdil si teda na akej motorke tieto preteky? Na tej mojej starej Yamahe. Na R6 ešte, na štvorvalci. No, no. Bol aj plán s tým štvorvalcom ísť na, aj na titičko. Plán bol, že bude nová, ale nakoniec zostala stará, tak bol v pláne, že pôjdem na tej starej teda aspoň. Áno, áno. Aby som nabehal tie kola, ktoré tu potrebuješ, spoznávať tú trať, lebo to vlastne je o tom, spoznať najlepšie, čo tú trať, lebo má kopec tých úskalí, ktoré sa dajú využiť na zrýchlenie. Jasne, ktoré ty prvý poznáš, a keď ich chceš dohnať, tak proste musíš nabehať tie kola. Preto je výhoda mať aj dve motorky a čo najviac zbierať skúsenosti pre teba určite. Áno. Dobre, a tak si sa dostal teda do Hožic tohto roku. No. A tam sa ti ako darí? Povedz. Super. Tiež akože išiel som približne 1-2 sekundu, 1-2 sekundy za svojím najlepším časom, čo bolo fajn. Medzi tým bol ešte v starom meste, tam som išiel vlastne prvý road racing tohto roku. Tam som sa prebudil, úplne som chytil ďalší dých. Predtým len na tých okruhoch som trénoval a to sa mi zase, vieš, to srdiečko zase rozbušilo sa správnym tempom. A tam sa bohužiaľ nešiel závod, boli zlým podmienkam na dráhe, čo vznikli pred pretekom. Bolo to až moc mokré, čo mne moc nehralo do kariet, lebo ja som potreboval výsledky z pretekov, na základe ktorých tu nadostanem potom licenciu. Takže pre mňa to bol trošku problém, ale bolo to fakt také divoké. A tak sme nezúfali, išli sme ďalej a išli sme tie Hožice. Tam som išiel s tou R6-kou starou ešte. No asi viete, ak to dopadlo, neviete? No tak pýtam sa ťa to aj preto, aby si nám to povedal. No, tak niečo aj, vieme. No, ale tak, pre našich poslucháčov, divákov. V kvalifikáciách som išiel tie akože časy, akože tiež dobre som zrýchloval, všetko fajn. A potom po štarte do prvého preteku, tam súperovi z motorky padol, alebo čo mu tam na cestu nečistoty a už sme tam išli, siedmi sme tam zostali, vrátane neho. Hej, takže R6 našla vlak, narazené rebra, ešte nejaké nič, také už nič podstatné, iba toto bolo také, čo ešte mám doteraz, lebo morda to bola dobrá. No a tým pádom som prišiel o motorku, o možnosť štartovať tu v dvoch kategóriách, tak vlastne tú druhú, čo som mal Twina dohodnutého, tak som dúfal, že sem príde. A vlastne sem, jak som prišiel, tak tí ma zbadali, samozrejme vedia všetko, tak hneď ma poslali na doktorovi, ktorý proste schváloval, že či môžem ísť v závod, že či som schopný, či som není moc dobitý. Zhodou okolností ešte aj zub ma začal trápiť, tak tí mi dali tiež niečo od bolesti, tak ja ten ma chytal mačka, ale ja som držal, tak ľudí dvere ho nemôžem dať vedieť, lebo ma nepustia, som prdeli. Tak až mi to bolo blbé, hovorím, tam dole ma to trochu boli. Jasné, že tie rebra furt boli jak hovado, ale lieky som mal výborné od toho zubára, takže paráda. Takže som to prežil, tú lekárskú prehliadku schválili a bol to jeden z tých ďalších mnohých krokov, ktoré sme vlastne do poslednej chvíli, to bolo akože ten krok také dosť divoké. Či nám uznajú všetky tie tréningy, čo som išiel. A ešte tento lekár sme čakali, že čo povie, že či áno, nie. No, Twin nám došiel v nedeľu o 3. po obede z Írska a prvý tréning sme mali v pondelok ráno o 10. či ako to bolo, tak ako mali sme čo robiť. Najprv sme tu skoro týždeň kempovali, zatiaľ boli tie školenia, meetingy a neviem čo všetko, takže mali sme to aspoň tak nákud, akorát tú nedeľu bolo také, že taký, že fakt si bolo treba machnúť, aby sme to postíhali. Takže motorka, na ktorú si asi najviac zvyknutý, na ktorej si mal najviac nabehané štvorvalec R6 minus a vlastne išiel si jazdiť na Twine, čo pre teba teda není úplne že nové, ale tá motorka teda nie je tvoja, tu máš nejako objednanú, nie, požičanú, tu som sa s ňou zoznamoval na dráhe.
Super, presne, presne na to som narážal, takže, takže motorka minus, rebra plus, čo každý, kto mal nejaký úraz rebier, či Zubok už minus. lomeninu alebo narazeninu, tak to veľmi dobre pozná, ako to vie, aj Nechoď 2-3 tam bojiť. mesiace pobolievať, aj aký je problém s dýchaním pri jazdení. Takže s takýmito vyhliadkami si prišiel a vlastne motorka prišla a zoznamoval si sa s ňou až na trati Titi, áno? Áno, nebolo to prvýkrát. Už som to takto skúšal Žilina pred 2019. Tiež, že tu na, sme ho rozložili, no tak ideme to vyskúšať, tak tu na. Jasné. Motorka. Jasné, ale tak je to asi, je to teda dosť veľký rozdiel, 2 valce, 4, samozrejme iná motorka celkom, ale tak samozrejme, ej, keďže si skúsený jazdec, tak ti to problém nerobí. Lepšie by ti bolo asi zbierať skúsenosti na obidvoch motorkách. No dobre, tak vieš, doma na Harley to máš takéto medzi. Tak vidíš, na budúce môžeš skúsiť jeho tam zobrať, tiež je to twin. Možno by súhlasili. Ten by, ako, ten by to nedal. Dobre, takže prebieha ten pretek tak, že keď si schválil teda lekár všetko, čo bolo potrebné a motorku ste si pripravili, poskladali na svoje potreby, tak potom ten prvý týždeň sa deje čo? Sú teda tréningy, ktoré slúžia na čo? Aby ťa kvalifikovali do toho preteku, alebo na to, aby áno, si sa povedz nám o tom viac. Takže ten prvý týždeň začína voľnými tréningami, to som dal dve kolečka a hneď po obede bola prvá kvalifikácia, to bol pondel. Tam som dal len jedno kolečko a hneď som mal lepší čas, ako som tu mal najlepší na Twine, takže to bola taká pozitívna správa hneď na začiatku. A hneď sa do toho inak ide, keď to je takto. Potom prebiehajú vlastne kvalifikácie, kde sa idú startujú litre. On je to rozpísané, ale vychádzali nám tuším tri kvalifikácie. Potrebuješ mať dve kola s jednou motorkou, aby bola kvalifikovaná do závodu a 5 kôl ako jazdec. Takže tým, že som išiel len jednu kategóriu, tak sme to ešte tak na hranu, ale našťastie tým, že počasie posluchalo, tak sa podarilo robiť dosť tých kvalifikačných kôl, aby nás pustili do závodu. A musíš Hej, od splniť toho nejaký závisí. Časový limit, aby teda si mohli ísť ďalej do preteku. Okrem toho, že musíš akože zajazdiť aj normálny časový limit, tak okrem toho ešte musíš mať aj dostatočný počet kôl. Takže minimálne 5 kôl som musel spraviť, aby som bol pustený do závodu. Takže keď oni idú na viacerých triedách, takže ide napríklad štoky, bajky, to je jedno, potom ide na supersporte, potom ide na twine, takže tie kola v tých tréningoch dokáže spraviť. Ale keď ideš jednu kategóriu, tak je tam dosť, je to taký potenko mladé. Môže sa niečo stať, vynecháš tréning a nemáš dostatočný počet kôl a konec. Áno, aj drobná technická porucha, ktorú by si inak poriešil, ťa pripraví o nejaké jedno, dve kola a už máš veľký problém a išiel si nadarmo. Tak alebo je obmedzený počet tých kvalifikácií. Dobre. A ešte samozrejme musíš to jazdiť tak, aby nemôžeš sa len tak odviesť, aby si mal ten počet. Musíš vyslovene jazdiť tak, aby si splnil aj no, keď ten máš čas. Kvalifikačné časy, už potom sa môžeš aj voziť, už to je jedno, keď máš nejaký dobrý Áno. Kvalifikačný čas, ej, ten sa ti ráta od prvého dňa. Jasné. Dobre, čo sa týka tej samotnej trate, tých, ktorí vieme, alebo kto sa zaujíma, tak vie, že to kolečko je naozaj veľmi dlhé, veľa zákrut, ide sa tam do tých hôr, plus sa jazdí cez tie mesta, a tak ako si naznačili, tam strašne veľa miest, ktoré sú tak, že tí najlepší jazdci ich proste poznajú a vedia presne, akú stopu zvoliť, ako to tam na srdce poznať doslova hlavou tesne popri múre a všelijaké horizonty a všelijaké tieto zákutia, ktoré mnohí sa učia, povedzme, že samozrejme to naučenie sa tej trate je oveľa komplikovanejšie, ako sa naučiť jeden 3-4 kilometrový okruh, Slovakia Ring a podobne, že ten okruh je oveľa, oveľa dlhší. Ako ten tvoj tréning prebieha, viem, že tak tam si raz ročne a využívaš napríklad aj nejakú tú počítačovú hru, alebo si pozeráš svoje staré záznamy, alebo ako trénuješ ešte predtým, ako prídeš vôbec na ostrov? No, z onboardov samozrejme pozrieš, napríklad najlepšie mi je, keď si pozriem svoj, lebo viem, si pripomeniem presne, že ako som tam išiel,
medzi tým trénuje na playku, našťastie urobili celkom dobrú tú hru, tú typičko dvojku, takže na tom sa to dá celkom dobre trénovať, či tam tie hrby, všetko aj vynáša tú motorku tam, kde naozaj, tak vlastne to mám celkom dobrého tréningového pomocníka, to som si zobral aj sem so sebou. A tvoje onboardy, zvykneš si pozerať aj cudzie onboardy, aby si sa niečo nové naučil? Hej, to si občas pozriem. To vieš, nič není na škodu. Povedz si, kadiaľ to ide on. Vyskúšať si to. Vieš, je tam možnosť na tej hre si to vyskúšať. A potom už keď ideš, tak jasne, že si skúšaš to opatrne, len problém je ten, že keď dáš málo plynu, ono ti to nevyjde. Musíš tam dať z toho tak akurát, aby to vychádzalo. Že musíš ho tam proste nasrieť. Hej, a je toto to video ako, že som... je fakt... To tvoje video som videl, teda chcem povedať, že pre tvojich fanúšikov, ktorí chceli, tak si robil celkom pekné video vstupy vlastne z každého dňa a tak ďalej o tom, ako to tam vyzerá. Čiže tí, ktorí ťa sledovali, určite vedia, ktorí nie, tak si to môžu pozrieť ešte na tvojom Facebooku, možno aj dodatočne, kde si sa snažil aspoň každý deň, každý druhý deň minimálne dávať nejaké updaty, takže aj také tie tvoje dojmy zo samotného jazdenia. A tam si aj vysvetľoval, že ako sa to jazdí teda a že čo s tým plynom treba robiť. Áno. A pomohlo to. Ty vidíš oproti sebe stenu a máš dať plný plyn a rozmýšľaš, vyjde mi to, vyjdem tam, kde potrebujem, alebo to bude inde. Vieš, ty zákrut náslepo. Že fakt to chytiť tú presnú stopu, hľadať, vieš, ak je to aj krivé, tak to ťa vyhadzuje preč. Vieš, jedno je vidieť ten onboard, že kadiaľ on ide, a druhá vec je, že ako na tom vlastne sedí, čo robí akurát práve v tej chvíli s tou motorkou, aby to tak vyšlo. Tak to sú tie veci, vieš, čo proste je dlhé učenie, no. Áno, áno. Ešte k tomu treba povedať, že tá kvalita toho asfaltu tam nie je teda 100% okruhová, že? Na mnohých miestach. Na niektorých miestach je. Tak, na ale niektorých určite je, není. Ale na mnohých nie. Teda. Mnohých není. Ona je ešte... dobrá, ale... Ako môžem ti k tomu ešte povedať, že napríklad ona tam aj je dobrá, tá kvalita toho asfaltu na niektorých miestach, a... ale proste... jak na tej motorke tam ideš tú rýchlosť, tak ti to je, není nič platné, lebo tá cesta, jak je horizonty a takto, tak tebe to nepripadá, že tam je prepad a hore. Ty to vidíš ako rovinu a len proste riešiš tie riaditka, aby si to nejak trafil medzi, do tej lajny, čo potrebuješ. A jak my aj teraz sme boli, na to som došiel teraz, jak sme boli na obede u Klausa a Joječky, nás pozvali, výborný obed, a hovorí, že tam predbiehali teraz to Milan, keď im hovorí, že predbiehal tam za tým skokom a potom je ten horizont. Hovorí, jaký horizont? Že tam žiadny horizont není. No je tam horizont. Ale však tady chodím každý deň, ne, trénujem a ja som tam žiadny horizont nevidel. A potom, jak sme išli autom, aha, len ty, ak ideš s tou motorkou, tak to proste nevnímaš. Ty vidíš rovinu a proste to, čo je cesta hore, dole, tak ty len cítiš ako skok. A na náraz do riadnike. Takže ty tam riešiš úplne iné veci, aby si to nedržal na ceste, a nie, že či tam je nejaký horizont, alebo kto. Jasné. Na horizonte máš akorát tak roztrasenú, tam sa máš trafiť. Dobre, mal si počas jazdenia čas riešiť niečo také, ako bola verebra, alebo komplikovalo ti tento zdravotný stav nejak trošku to jazdenie, či hneď si na to aj zabudol? No, musel som používať lieky, nešlo to niekedy bez toho. Niekedy to bolo moc. V jednom tréningu som dostal také dve šupy, vieš, ak ideš a tieto skoky, ak som bol, jak si nalepený na nádrž, ak sa snažíš schovať, tak od nádrže som dostal také dve mordy do rebier, že mi nebolo všetko jedno, ale nakoniec sme to nejako rozdýchali, rozchodili. Takže v pohode. Dobre, tak od tréningov prejdime ku dvom pretekom. Tie sa vlastne konali jedny včera a jedny ešte pred včerom. To vlastne na záver veľké útorok. Veľké vlastne po tých dvoch týždňoch, kde je ten tretí týždeň, ten už pretekársky. Tak nám v krátkosti povedz o tom, jak to prebieha a ako sa ti teda darilo. Štartuješ v nejakom poradí podľa tej kvalifikácie, tak? Áno, tam som sa kvalifikoval 31. 44 nás vyšlo do závodu a vlastne tam sa naokladáte po ten rošt a po 10 sekundách sa štartuje. Vlastne som aj predbiehal, lebo za každým, jak som sadol, za každým som zrychloval, tak sa mi podarilo aj predbehnúť nejakého jedného, dvoch
Potom ešte mali sme aj výborné boxy, chalani spravili výborné boxy, takže aj tam sa nám podarilo predbehnúť tých, čo som videl, že sú pomalší predo mnou, že by som sa s nimi trápil na dráhe, tak tým, že sme sa nám podarili boxy, tak sa nám podarilo v boxoch sa dostať pred nich. A vlastne, no nič, no to tretie kolo už som bol KO, ale ťahal som, aby vlastne som mal pred sebou tú viziu tej repliky, že proste, že musím ťahať, lebo Dunlop fakt ťahal rýchlo tento rok a keď chceš mať tú repliku, tak proste musíš sa snažiť čo najviac držať to tempo, aby sa ti ušla. Tam proste nechýbalo veľa a není. Áno, ja tuto teda možno trošku vysvetlím, že vlastne to, že či nejakú repliku dostaneš alebo nedostanem, závisí hlavne od toho času toho víťaza a potom percentuálne, ako sa ty k nemu približíš, tak? Do 5% je strieborná, do 8% bronzová. Presne tak, čiže tebe nestačí splniť nejaký konkrétny pevný čas každý rok. Vlastne každý rok je to plávajúce podľa výkonnosti všetkých tvojich superov, presne tak. A je podľa zaneštým tu aj veľa robí, že či fúka, nefúka. Je tu veľa faktorov, vďaka ktorým sa to ráta podľa toho prvého, lebo sa menia podmienky na tej dráhe. Neviem, či správne to vysvetlím. Počasie, hmly a podobné veci, ktoré sa tam bežne dejú a potom sa odkladajú, samozrejme, štarty a podobné záležitosti, niekedy časť okruhu je v tých horách a tak ďalej. Dobre, takže povedz nám, čo sa ti podarilo v prvom, druhom preteku vyjazdiť. Pochvál sa. Tak v prvom preteku 19. miesto a bronzová replika. Perfektné. A v tom druhom preteku včera 16. miesto a bronzová replika tiež. Takže bolo to akože spokojnosť najväčšia. Neviem, či to bude vidieť. Ja akože tlieskam. Tlieskam hlavne tomu, že tá bojovnosť, tomu, že si sa nevzdal, tomu, že si išiel napriek tým neľahkým okolnostiam a vlastne okrem toho je vidno ten progres. Keď si hovoril, kde si sa kvalifikoval, kde si pretekal prvé preteky a stále si to vlastne dokázal zlepšiť a zlepšiť ten výsledok. Takže za toto za mňa klobúk dole, vynikajúce výsledky, vynikajúce časy a zasa si myslím, že skvelá aj reprezentácia pre Slovensko, takže ďakujem. Fakt ti za to veľmi, veľmi pekne ďakujem v mene aj všetkých, povedzme, že motorkárov a panúškov. Ale to bez takého týmu, čo mám, to by nebolo. Mám super samozrejme, tým. Chcel som ti nechať aj priestor na to, aby, ak chceš, tak nám teraz ešte ukáž, ak je tam okolo teba priestor, ako to teraz vyzerá, keď sa balíte. Môžeš nám ukázať na rýchlo aj niekoho z tvojho týmu a zároveň to využijeme na to, aby si im aj ty touto cestou poďakoval a môžeš potom poďakovať aj tvojim ďalším fanúšikom na diaľku. Takže máš slovo, poukazuj nám to tam trošku. Tu máme Duška a nemáme. Duško pomáhal s motorkou, s Barčím, ono všetci robili ako proste, čo bolo treba, všetko robili. Peťo sa staral o management a o motorku, o všetko to. Proste každý robil, čo mohol. A všetci sme tak trošku pribrali, vďaka tam tomu vzadu. Peťo! Ty. Vieš, Peťo, ten sa o nás tak staral, taký nám robil jedlá, že... Kuchár. Že odpadneš, vieš, že proste ráno. Všetko tak klapalo, že už ráno nechlovek sa aj najedol a to je už základ pekného rána. Je výborné. Ty si to odkiaľ, Peťo? Ja prešiel od priamo, ale... Super. Takže traja ľudia, tvoj tým, či ešte niekto? Tu je ďalší Peťo, on je z Bánoviec. Peťo, Bánovce, zakývaj, Bánov sám. Čau. Nemám ruku. Čau. Nemám ruku. A Duško, Devinská. Devinská, Duško. Super, tak pozdravujeme. Ja viem, že teraz máte toho veľa, že sa balíte. Nechcem vás už dlho zdržovať, ale na záver by si nám predsa len ešte mohol ukázať jedného Merkúra, alebo možno aj dvoch. Ak ťa môžem ešte raz prehnať do toho karavanu. Keďže dneska sa nemôžeme zúčastniť ceremonie, lebo nám ide trajekt, na ten včerajší pretek som si bol vypýtať dopredu. Takže to ešte máme bez olepenia, to mi pošlo poštou, takže toto je z prvého preteku. Neviem, jak to dať, aby to bolo vidieť. Dobre, je to dobre. Myslím, že to doplníme fotkami, takže aj po tvojom návrate.
A druhý ešte zatiaľ bežtý, príde to už není prvýkrát. No. Čo to takto posielajú, takže pozradí. Takže budú tri už na Slovensku. Jednu máme 2019. Áno. Minulý bol zrovna najšťastnejší celkov, tak som veľmi rád, že tento rok už to šlapalo proste, jak má. Perfektný výsledok, také naozaj, opakujem sa, ale gratulujem veľmi, veľmi. Ďakujem. Takže, bolo však aj chalano, ďakujem, dával ďakujem. Prepáč ešte, tým, čo som len skladal, to som dával 3 týždne pred odchodom, lebo akože ešte stále bolo kopec otázok, že či sa to podarí, nepodarí. Otázky, či už finančné, proste všeli, čo tam bolo, veľa faktorov. Ale už, jak som skončil, hovorím, dobre, toto je limit, proste ide sa. To bolo týždeň, jak sme odchádzali do Hožic, ten proste všetko je, ide sa. Tak sme sa... Veľmi pomohol Milan Lastovička, za čo mu patrí veľká vďaka, vieš, lebo tiež tam proste podpichol to v tej správnej chvíli, nakopol a Jozef Hambal, potom títo sponzori, všetci, čo máme, ako vďaka ním, vďaka tomu Doniu, že ľudia nám s tým pomohli. Vlastne to bez všetkých týchto skladačiek, tých dielikov by bolo, nebolo toto. Takže vlastne som vďačný všetkým, vieš, že čo prispeli nejakou tou formou. Proste nám pomohli. A to ma tiež pomohla nakoplo dopredu, vieš, vidíš, tí ľudia tiež tomu veria, nie som v tom sám, chápeš? Áno, viem si to predstaviť, je to veľká podpora a takto sa pripojím teda aj ja, aby som poďakoval týmto ľuďom, samozrejme poďakoval tebe, že si našiel na náš čas a že si s nami pokecal do tohto dielu, mero pokecu, aj za to, že si nám ukázal tvoj tým, tak dúfam, že samozrejme na ostrove nie si posledný krát. Dúfam, že na budúce ma vezmeš so sebou a tým by som to mohol teda aj ukončiť a zaželať vám samozrejme šťastnú cestu domov, nech vám sa mám to rýchlo obalí a určite sa spojíme, aj keď budeš ešte na Slovensko. Hej, budem rád. Teraz je to bohužiaľ obmedzené tým všetkým, či už hlava alebo čas tým balením. Ešte nejaké povinnosti sú tu, čo musím stihnúť behom nejakých 5 hodín, tak uvidíme, no. Tak to sa ospravedlňujem, že nejsem úplne najčistejší, najkudnejší, ale to je v pohode. To vynahradíme si to, keď sa vrátim. Áno, aj tak ti veľmi pekne ďakujem za tento čas, ktorý si s nami strávil, s našimi divákmi a poslucháčmi, povedzme. Takže ešte raz, všetko dobré, som veľmi rád, že to máš za sebou, som veľmi rád za tie dva veľké úspechy, ktoré si pridal a vidíme sa a počujeme pri ďalších rozprávaniach. Maj sa pekne, pozdravujem ťa. A ja ďakujem za túto možnosť niečo o tom povedať, takto aspoň minimálne v krátkosti, ale aspoň trošku to zasa približiť nejako, ono zasa ma ponapadajú veci, nevadí, ale aspoň takto bola nejaká rýchla forma tej možnosti trošku to približiť ľuďom a poďakovať sa. Ďakujem. Ďakujem a ja, ďakujem. Šťastnú cestu. Čauko. Ďakujeme, vidíme sa. An international race this is from Bratislava in Slovakia. It's Miroslav Sloboda on a Lackey RT53 Kawasaki.